prečo do tej dlhšej? Maroško, rozjazdujeme sa. Rýchlosť? Si drop. Nie, ideme sa rozjazdiť. Ale, prosím. Vieš, ako rýchlo máš ísť do toho? Poď prvý. Si istý? Bacha na skalu! Krása! Dal si? Aký bol pocit? Troška som sa tam zabil z tých kameňov, ale dal som. Máte dobrú rozjazďovačku, chalani. Hehe, ja som si dal tú dlhú, tá bola bombová. Hej, tie kamene ma rozžuli. Tieto? Hej, tieto. Idete drop? Hej? Tak idem s nami. Idem prvý. Krása! Skáč! No vidíš! Pohovo! Ježiš Maroš, ty už jazdíš, trošku si spomal, prosím. Tak, pohača, to boli bomby. Neuveriteľné, chalani. Oci, ale tieto posledné korene, keď do nich ideš rýchlo, Áno. tak to ani nie sú korene. Tým rýchlejšie, tým menej koreňov.